Ticho. Jana, to jak australský domorodci. Milé dámy, milí páni, pekný deň vám všetkým prajem. Úprimne sa teším z celého srdca. Nielen ja, ale aj všetci vystavovaní vystavovateľe na našu noci z modrého ateliéru, že ste si našli čas a prišli ste sem pozrieť naše dielka. Dnešné podujatie, ako vždy každý rok, sa koná pod záštitou mesta Ludvíka v Stredení. Dnešná vernisáž je ale výnimočná. Určite ste zvedaví, prečo je výnimočná. A výnimočná je tým, že sa uzatvára 10-ročie tvorby za stenami modrého ateliéru. Blue, že sme si tam doplnili, lebo keď sme pozerali na internete alebo čo sme hľadali, tak modrých ateliérov bolo veľa, tak ešte si doplnili slovičko Blue, aby sme to rýchlejšie našli, keby čosi. Takže oslavujeme vlastne 10. výročie. Je to 10 rokov, spoločne tvoríme. Samozrejme, že plynul čas a všetko sa menilo, všetko sa menilo a hýbalo. Ľudia prichádzali, niektorí odišli a niektorí ostali s nami. Ale zdravé jadro sa vytvorilo a tu sme. Maler svoj obraz nažil. Lieta do oblakov fantázie. V ňom je jeho duša skrytá. V tom krehkom prepunieli obraz vzniká. A keď dokončí svoje dielo, obraz a Marian sa nevie. No a teraz, milí priatelia, vám zo svojej tvorby niečo ukáže táto úžasná skupina Letora sa volá. Letora. Nech sa páči. Toho roku je to celkom ponka, že? Sa zvyšuje záujem.
nám pomohli, lebo my sme veľmi moderní, my sme moderní, poprosili sme umelú inteligenciu, aby nám s tým troška pomohol, ak si niečo spomenula, som moderná, hej? Hodnotenie. Janka Krolusová. Budeme hovoriť o dielach, ako Mária o štýle vlastne hodnotenie jej obrazov. Má výrazný zmysel pre detail, psychologickú hĺbku a empatiu. Preukazuje zručnosť v zachytávaní mimiky a nálady, čím dodáva svojim postavám na obrázok život a autentickosť. Charakteristické pre jej tvorbu je aj použitie farebnej palety, ktorá sa mení podľa nálady diela. Od sviežých a jasných tónov, modrej, bielej, prevodné motívy, cez hrejivé odtiene žltej a hnedej portrétov. Napríklad portréty sú tam, v tej koni. V pozadí často pracuje s abstraktnými a rozmazanými plochami, ktoré pomáhajú sústrediť pozornosť na hlavnú figúru a zároveň vytvárajú priestorovú hĺbku. Divákovi sa preto stačí dívať a precitovať. Interiéru, o jeho technické zázemie a materiálne zabezpečenie. Človek, ktorý sústredil okolo seba ďalších milovníkov umenia a vytvoril im podmienky pre rozvíjanie svojej tvorby a pre umelecký rast. Týmto človekom je prítomná Silvia Nábilová, ktorá pred 10 rokmi s víziou a odhodlaním položila základy mesta, ktoré sa pre mnohých z nás stalo druhým domovom, zdrojom inšpirácie a priestorom pre náš neustály umelecký rozvoj. Jej neúnavná práca, obetavosť a neutíchajúca vášeň pre umenie vytvorili jedinečnú komunitu, ktorá aj po 10 rokoch stále prosperuje a združuje umelcov s rôznymi pohľadmi a s rôznymi talentami. Bez jej nasadenia a viery v našu umeleckú tvorbu by to vôbec nebolo možné. Ďakujem. Na zdravie. Dobre.
Evo doma ne bude. Gdje máš gitaru? Bude. Doma ja nam pojde. Na stredu zjarmoku. Na stredu zjarmoku. Pojdem chlapcom i dešenku. Tvoja som, očova i materina som. Ticho teraz. Jana, to jak australski domorodci. Jana, toto majú australski domorodci. Tak podobne. Jo,